Konečne sme v Bratislave, kde ideme za Jezinkou na malou sesternicou. A vyrážame na Titanic. Sme tu na výstave Titanicu. Je to veľmi zaujímavá výstava a my si ju chceme pozrieť, keďže Adamo miluje Titanic. Tak poďme na to! Je toto super. Aha, že do tých úprov som sa aj ja zmestil. Pozrite sa, tieto dvere boli z Titanicu. Sme v kine Titanic. Áno, niečo nám asi budú ukazovať na veľkej obrazovke. Wow! To sú peniaze z Titanicu. A nejaké umývadlo. Chceli by ste takúto izbu? Umýli by ste si zuby takouto kefkou? Ja asi nie. Ani ja. Aha, aká izba. Táto výstava bola veľmi dobrá. No a teda už sme ju celú videli a teraz ideme do nákupného centra Avion. Teraz tu máme Oxo Bubble Tea. A moja sesternica to nikdy neskúšala. Tak poďme to skúšať. Idem to vyskúšať. Čo to neviem? OK. Idem to vyskúšať. Guličky máme tuším limetkové, aj vodu limetkovú. 3, 4. Tá voda je dobrá, ale tie guličky... Tie guličky moc nemám rada. Ale tá voda je celkom dobrá, čiže takých nejakých 5 z 10 by som tomu dala. Čiže my už sme tu na vláčiku. Ideme sa zviesť. No po skvelom dni sa však musím s Adamom a s jeho bračikom Ačkom rozlúčiť.